druhej basketbalovej lige žien v skupine Východ odohrali basketbalistky BKM Bardejov cez uplynulý víkend dve stretnutia. V tom prvom, v dohrávke prvého kola, vyhrali na Spišskou Belou o 11 bodov 61-50, po polčase 34-21. Strelecky sa najviac darilo Budkovičovej, autorke 15 bodov. V nedeľnejšom druhom zápase z 5. kola už dievčatá BKM ťahali za kratší koniec a prehrali s lídrom tabuľky a družstvom Tidam Košice o 29 bodov 53-82. Celkom sľubne vyzerala úvodná časť zápasu. Domáce v bielých dresoch získali 8-bodový náskok, no v závere polčasu kopili chyby, strácali lopty a hlavne zlyhali strelecky. Keď namieriť do koša sa im nedarilo, súperky to využili a zrovnali po 20 minútach na 31-31. Po prestávke to už bola jednoznačná záležitosť košických dievčat, ktorým sa daril prechod do útoku a nechýbala presná streľba aj spoza oblúka. Budkovská v domácom drese dosiahla 15 bodov, Kobulnická má na svojom konte 10 bodov a Kuhajdíková si zapísala 9 bodov. V nekompletnej tabuľke po 5. kole vedie bez prehry Tidam Košice A, BKM Bardejov je druhý s 3 výhrami a 2 prehrami. 3. Unión Košice, 4. Stará Ľubovňa, 5. Rezerva Tidam Košice, 6. sú Michalovce a na 7. mieste je Spišská Belá.